Ďakujem veľmi pekne. Teraz máme pripravených pre vás a pre Veroniku jeden taký špeciálny kúsok. Je to pieseň, ktorá nemá slov, ale jej názov je veľmi, jak by som to povedal, výrečný, že? Môže byť výrečný, pretože tá pieseň má názov Keď stretnete moju mamu, alebo uvidíte moju mamu. A samozrejme, je to pieseň, keď ju budete počuť, ktorá hovorí o rodičovskej láske, pretože je plná precítená, plná je cítu a krásnych melódií. A samozrejme, že teraz v tomto momente vám ju zahra a Veronike špeciálne venuje jej otec Zdenko.
Ja by som len rád odkázal Veronike, že tak ako sme sa tu s radosťou všetci zišli, tak pevne verím, že nás technika nesklame a Veronika si to môže z celej kráse užiť, tento dnešný krásny koncert, ktorý je len pre ňu. Ahoj Veronika, srdečne ťa pozdravujeme, myslíme na teba, sme tu s tebou a podporujeme ťa, všetko dobré.